Yeah. Svet je taký malý. Svet je taký malý, cíť, aký si veľký. Moja sestra mala svoje prvé dieťa, druhé zomrelo a ja som tretí. Koho život žiari, ich život, ale v poslednej dobe som veľmi prechladnutý. Poď a ukáž mi, ako kvety môžu rásť bolesti. Tu každý deň tvorím svetovú triedu, začínam od bezdomovcov až po rezidencie. Dieťa klika, čo sú tu všetci títo epileptici. Vzduch bol nahradený konopnou parou, keď som bol malý. Dávaj si pozor na môj rap, skôr či neskôr ťa nakazí. Kupujem si džemy a alkohol za zvyšné peniaze. Som taký, ťažko vyvodzujem dôsledky. Môj span dostal predvčerom celý dom na kajaku. Zajtra vezmem peniaze a zdvojnásobím od toho bastarda. Cigán ho ťahá, pretože ak pôjdem dole do mesta, vytvorím 20 z nuly v hotovosti. Som taký nepredvídateľný. Trvá to toľko dávok, predaj mi to, čo je nedoručiteľné, ale